Deti, dajte s nimi pokoj. To sa nedá počúvať. My herci sa vieme zmeniť na zlých ľudí. Viete sa vy zmeniť na lepších? Tak pomôžte deťom. My im už pomáhame, pretože ich máme radi. A to sa zahrať nedá. Prispiejte do pokladničiek hodiny deťom alebo kedykoľvek pošlite SMS-ku v hodnote 4 eurá na číslo 800. Dospelí, nehrajte sa na zlých.